Publikácia je výsledkom celoživotnej práce autora, to treba povedať na úvod. Teda vychádzali sme z jeho skumov a z jeho predošlých prác, ktoré ako keby pripravil počas celej svojej výskumnej kariéry a jeho výsledkom sú viaceré súborné diela. Publikácia je rozsiahlou syntézou archívneho výskumu, analýz literatúry, širokého spektra domácich aj zahraničných zdrojov. A samotná redakčná príprava tejto publikácie na do tlače trvala viac, dajme tomu, ako 5 rokov, môžeme povedať. Publikácia je veľmi rozsiahlá, má viac ako 400 strán a samozrejme veľmi veľa poznámkového aparátu, čiže viac ako 1240 poznámok. Čiže redakčné spracovanie vo viacjazyčnom kontexte tej publikácie, ktorú pán Špirica tak široko pokrýva, to celé prostredie nielen Slovenska ako regiónov, ale v podstate s presahom do európskeho kontextu, do európskeho priestoru, do dejín zvonov, zvonoliarov v tom širšom stredoeurópskom priestore, bolo veľmi náročné pripraviť tak, aby bola zrozumiteľná vlastne v tom celom, v tej celej svojej šírke pre tú širokú verejnosť, ale aj pre odborníkov. Za prípravou stáli kolegovia venujúci sa pamiatkovej ochrane zvonov zo Slovenska i českého prostredia. Publikácia je recenzovaná, má trojazyčné rezume a celá vznikala pod redakčnou taktovkou pani doktorky Martiny Orosovej z Pamiatkového úradu Slovenskej republiky a grafickej úprave pani Bronislavy Porúbskej z Pamiatkového úradu. Z akého uhlu pohľadu sa pán Špirica pozeral na tematiku zvonov, lebo táto téma je naozaj rozsiahla? Pán doktor Špirica spracoval tú problematiku skutočne široko, z viacerých aspektov pokrýva nielen historický vývoj zvonov, profesiu zvonolejárov, samotné osobnosti, ktoré pôsobili v tejto profesii, ktoré naprieč našimi dejinami vlastne poznáme. Vieme, že sú zodpovedné za výrobu tých zvonov, teda vníma nielen samotnú históriu tých zvonov, ale aj zvon ako objekt, zvon ako liturgický nástroj, zvon ako signalizačný nástroj, ako živý inštrument, ktorý má svoje dejiny, má svoje osudy a v konečnom dôsledku veľmi zaujímavé sú aj časti, ktoré sa venujú tým osudom zvonov, nielen ako teda boli vyrobené, ale osudom zvonov napríklad po vojnových konfliktoch, hej, alebo respektíve v priebehu vojnových konfliktov a ich dnešným osudom a umiestnením po celom Slovensku. Juraj, keď hovoríme o encyklopédii a zvony a zvonárstvo na Slovensku, môžeme povedať o tom, že tam sú zmapované všetky najdôležitejšie zvony a zvonuliarské dielne od stredoveku po súčasnosť? Že má ambíciu táto kniha zachytiť všetky zvony na Slovensku, keď to už tak poviem? Hlavne sa zameriava viac na zvonuliarov, povedané úprimne. Obsahuje totiž veľký biografický slovník všetkých dielní a majstrov od Veľkej Moravy až po dnešné dni. Čiže je to od A do Z všetci známi k dnešnému dňu, známi podľa mena majstri zvonoliari, dieloliari alebo dielne, firmy, ktoré v tých modernejších časoch. Je naozaj tu takom slovníkovom, skratkovitom podaní predstavených život, tvorba, ich zvony. Sú to veľmi vzácne zistenia, pretože každý, kto báda v nejakej oblasti, vie, aké to je pracné sledovať hoci len jednu špeciálnu tému, ako sú zvony a zvonoliari a pokúsiť sa zostaviť takýto slovník. Takže je to naozaj klobúk dolu a verím, že aj ocenia to aj nielen odborní autori, ale aj bežní páni farári, laici, ktorí sú cieľoví čitatelia tejto už vyšlej knihy. Takže naozaj slovník obsahuje takmer 500 hesiel, vyše 400 slovenských a ďalšie nejaké desiatky zahraničných dielní, ktoré od tých čias naozaj tých prvých storočí kresťanských na Slovensku, vtedy v Uhorsku a ešte predtým vo Veľkej Morave a neskôr v Uhorskom kráľovstve a potom už Československu a dnes už Slovensku pôsobili. Takže obsahuje, objíma celú túto veľkú množinu, skupinu týchto majstrov a ich príbehov. A čo sa týka zvonov samotných, tie zatiaľ žiaľ nie je možné obsiahnuť to celé kvantum. Takmer 13 000 zvonov, ktoré sa nachádzajú na Slovensku, žiaľ ešte nemáme všetky zmapované, ale je to veľký súbor nových faktov a nových zistení, či už o nápisoch, či už o tom, ako sa na nich zvoní, či už o ručnom zvonení, alebo o súvislech s inými remeslami, ako deloliarstvo, odlievanie krstiteľníc, svietnikov, vodovodných potrubí, čo bola tiež naplň týchto majstrov. Čiže naozaj doktor Špirica ako autor odbieha, prepája tie témy veľmi široko, zasadzuje tie naše slovenské reálie do európskeho kontextu, takže v tomto je takisto hodnota tej knihy. Zapadá to do mozaiky toho európskeho poznania tohto unikátneho remesla, ktoré je spojením technológie, muzikológie, liturgiky, dejín umenia, pamiatkovej starostlivosti, remesla. Naozaj v tom svete zvonov a zvonojastu nájdeme veľa, veľa takých širokých prepojení, ktoré tým pádom zasahujú mnohých čitateľov budúcich a mnohých záujemcov o túto tému, pretože dokážu osloviť široký okruh tematik a čitateľov.
Ty si zdôraznil aj takú dôležitú vec, že táto kniha nie je len z pohľadu katolíckej cirkvi alebo zvonov katolíckych chrámov, ktoré sú samozrejme na Slovensku vo väčšine, aj vždy boli teda, ale mapuje aj evanjelikov, kalvínov a ďalšie také tie menšie cirkvi na Slovensku, aj lejárov, ktorí prioritne odlievali v tých skorších storočiach len pre tieto cirkvi. Sedí to, hej? Áno, presne. A to je ďalšia vec, ktorú by sme tiež mohli vyzdvihnúť na tejto práci, že svojím spôsobom by sme ju mohli aj pre Radio Lumen nazvať ako ekumenická alebo viac kultúrna, pretože určite sa v tých úvodných bohatých kapitolách venuje presne aj tomuto fenoménu. A dokonca aj až takým presahom aj do iných kultúr a iných náboženstiev. Čiže nepohybujeme sa iba v kresťanských cirkvách, ale vlastne ukazuje, že svet zvona a zvonov je pestrý a začína niekde v praveku a staroveku, kde by sme sa dostali do príbehov starých Egypťanov a starých Číňanov a Mezopotámie a prvých zvončekov v týchto kultúrach. A postupne by sme prechádzali Severnú Afriku a prvé kresťanské kláštory cez rôzne misie a prepojenia by sme sa dostali aj do buddhizmu, do Severnej Ameriky a do Afriky. Čiže naozaj aj doktor Špirica ako autor, poznajúc hĺbku a šírku tejto témy a tohto fenoménu, aj v tejto svojej encyklopédii zvon poníma svojím spôsobom kulturologicky. To znamená, že ukazuje ho ako taký veľký kultúrny fenomén ľudstva v rôznych kultúrach a v rôznych náboženstvách. A to je veľmi pekné, že v tejto knihe vieme nájsť aj takéto presahy, odkazy, prepojenia, upovedomenia aj na túto tému.